Na pečku! Kopaj sa! Do piču! Zavec! Už zasa pledná kokotina. Ja dopredu jedna zajebu zaživá. Ešte si musím dať do preslať to zdiera. Filip, na to zjeba, Teraz žobu! Nie, daj mi gule rozbieť, ty kokos. Ja mám dostať k zemi, hej, takto. Príliš som ťažký. Ja tebe dopredu. Ja tebe hodím. A čo mám hovoriť? Tak keď niečo mi spiereš, zajdeme sa na mňa. Keď letí na mňa lopta, tak vtedy mám hodím. A nie, oni sú to chytej. Daj to na to, zjebeš oko. Nie si umí. Ty kakad, Miro. Halo, hoď! Hoď to! Halo, hoď! Jebeš! Stop! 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 Viete mi zahrať? Poď sa vyhrať! Po druhom pivku. No, ja som si ešte stráviť trošku, a budem prdieť. Ak tiež strávim, tak budem prdieť počas hry, tak ja to nechcíte. Takto. Alebo takto. Alebo takto. Alebo takto. No hrajte. Posledný zápas, či posledný útek, čo toto odkamerujem. Ja. No dobra.